Zdravím vás všetkých hrízdá u ďalšieho pokračovania z reakcie na Minecraft film. Pri minulom dieli, kde sme vedeli o mnoho menej, než čo uvidíme teraz, vyšlo to pred jedným dňom. Som zvedavý, čo bude o tom filme. Neviem, či na ňo pôjdem, hej. Predtým, ako začneme hrať, nezabudnite dať odber, zvonček a like. Vám za obrovitánskych 500 lajkov, čo ste minule nechali a cez 1000 videní, to je niečo neuveriteľné, ako vás hento bavilo. No ale my pokračujeme. Inak ešte dopredu, ako vám poviem, užívajte si trailer a... There's a world built with blocks, but full of secrets. We don't even know where to begin. This isn't just survival anymore. Garrett, we're running out of time. We fought bigger, meaner things. Time to show them what we're made of. I think he likes me. Are we really ready for this? We don't have a choice. This is a crafting table. Here's how it works. You place these elements. Anything you can dream of out here, you can make. Dobre, sme na... Tuto sú nejaké rastliny, dobre. Tuto, neviem, či to je vôbec ako trailer, lebo vidíte, že sa to ako nehýbe, len to pozadie. Proste tu majú krídla, ktoré ako znázorňujú elitru. A zjavne som dopočul Jack Black ako Steve, že sa tam priamo nenarodil, ale že prišiel z normálneho sveta a tu sa zasekol v tejto časovej linke. Tu utekáme pred piglinami a gástami. Neviem, či utekajú, ale zjavne podľa toho, jak sa tvária, tak asi áno. Dobre, tuto sú neviem posúdiť, čo môže byť toto zelené. Môžem posúdiť, že jedine také strašidelné miesto je u Vardena, ale neviem priam, lebo sami ste videli ďalej, že tam sú už nejaké imaginárne veci, tak neviem, že či to bude v tom filme alebo nie. Alebo možno, že toto bude nejaký hackerský svet, nejaký zaútočený nejakými kyberjednotkami, ale nesrandujem. Dobre, vidíte, že tu sa už zmenila to pozadie, lebo v minulom sme mali slnečno a tuto máme trošku také tmavšie. Dobre, tuto je niečo, nevieme to posúdiť, vieme, že to je niečo kamenné. Toto bude zjavne láva, to tak vyzerá, alebo možno ešte nejaká trávička, toto neviem, čo je za znak. Aha, už viem. No, takže toto bude asi niečo fiktívne, len dúfam, že nie, však, lebo keď hráte Minecraft, tak chcete niečo z tej hry a niečo, čo nie je nejaké namodované veci z úplne inej hry. Lebo modované veci v Minecrafte to už není Minecraft, to už je vylepšený. Takže dúfam, že to zmenia. Dobre, tu sú ich reakcie. Tam boli Blast Furnace. Tu ich teraz učí, ako craftiť. Tu má diamanty. Koľko diamantov? Jej danánku. Ten je ale pripravený. Stá sa mi, že trošku viac pribral, ale to je vedľajšie. Dobre, to očku drží. O rok. Tuto máme Nether portál. Vyzerá to jak vnútro draka, keď si viete. No, ako to ďasno. Tak to vyzerá skoro. Aj keď, draci neexistujú. Tu sú to je obsidián. Tento je šokovaný. A už začína tma. A tu vidíte skeletona. End. Takže bude sa bojovať aj s drakom. Neviem, kam to pozerali hore. Toto znova, neviem, prečo gásti majú taký akože nič zlom, akože dobre, toto ako prasa v realite, tak podobá sa tak, ale toto tie oči také oranžové, to není taký pekný štýl. Mohli by ešte tie oči ako krajšie urobiť. No a tieto reťaze,
Dobre, vykraftil kyblíky, zjavne pôjdu do nedru. Ale vidíte, že furt majú hore hlavu, ako nejaký šokovaný. Toto je Mega Creeper, ktorý tam asi nebude a to je len pre reakciu podľa mňa. Lebo však v normálnej hre ani nikdy není, ani namodovaný, pokiaľ ja viem. Maximálne... Nie, myslím si, že je namodovaný. Ale neviem, či sú toto hlavy, alebo ako ramená. Viete, akože... No. No, teraz už je fiktívnosť, čiže asi budeme chodiť zo sveta do svetu. Zjavne to tak vyzerá, keď tu už píšu, že imaginárne, lebo vidíte, že tu už... No tak toto áno, ale tu vyzerá už úplne nejaký iný Minecraft svet. Tu máme fiktívneho draka. Tu sa bojuje. A ináč tam aj povedal, že žijú len tí, čo prežili. Ale neviem, či sú to ako dedinčania, ale zjavne áno. Dobre, tuto má shield, diamantový meč, to tak nie, to je stoneový. Tuto máte pekný mesiac, západ. No, ďalej. Ja fakt nechápem, prečo Jason Momoa sa dal na toto. Ja by som sa fakt na to nedal, aby som bol v dievčenských šatách. Prepáčte, ale aby si dal dievčenské vlasy a ešte aj bundu a ešte aj tričko, čo vôbec mu ani nesedí na jeho veľkosť, tak to už je moc. Lebo Jason Momoa mal byť práve miesto Jacka Blacka, ale z nejakého dôvodu po tých rokoch to zmenili. Ja som ináč ani nevedel, dokým som prvýkrát nepočul o trailere, čiže to bolo asi pred 2-3 rokmi, že vlastne Minecraft mal už od začiatku, už od 2011 pôvod traileru. No dobre, ale ináč pochvalujem túto trávu, jak sem dali, to musí veľa práce stať. Dobre, tu bojujú, no neviem, no takto určite stať nebudú, hej, takto na... Dobre, tu je včela. No tak akože podobne vyzerá reálne. Toto ma zaujíma, tu je modrý portál. Čiže zjavne, to neviem, či bude poukázať na Vardenovú dimenziu, alebo dimenziu ďalších svetov. Dobre, tu máme kostlivci. Ináč vidíte sami, že toto vyzerá úplne ináč a toto to vyzerá ako normálne ľudský človek. Vidíte tie hlavy? Vidíte ten rozdiel? Tuto je tiež kocka, ale tu už je normálne. Neviem, či si to niekto všimol, alebo nie. Dobre, tu máme dvoch drakov dokonca. Minulajška, to tiež. Tam bol Wither Skeleton, toto je asi TNT. Ináč som to ani nevidel, lebo chcel som sa prekvapiť. Dobre, počkajte. Žiadne deti nevkráčajte. Toto je nejaký motor. No dobre, necháme si to do konca a uvidíme potom. Budeme komentovať. In the way. Go on! Get out of here! But the call of the mines was too strong. So one day, I started digging and digging until I found this. A wonderland where anything you can imagine is possible. As long as what you imagine can be built out of blocks. Got a boy? Where are we? Wait, who are you again? Garrett the Garbage Man Garrison. Gamer of the Year 1989. Whatever. I barely think about it. Welcome to the overworld. Anything you can dream about here, you can make. Now let's have some fun. This place makes no sense. Don't I know it? There are dark forces who want to destroy this world. If we want to stop them, we're gonna need to create something amazing. Let's go to the stash. This is our decision. Nothing we can do. We've got the vision. Now let's have some fun. Yeah, yeah, yeah. What's this junk? An ender pearl. Teleports you to wherever you throw it. Yeah, right. No!
And that was the only one I had. No biggie. We were fated to pretend. Oh yeah, there's one more thing you need to know. Great. Now it's dark. Did that feel quick to anyone else? On je Steve. Tento malý chlapec veľmi chcel byť dolník, v doloch pracovať. Tuto vidíte nejaké stavby, čiže to je asi nejaká zastarané doly, ktoré vlastne sa tu niečo stalo a nejaký domov... Aha, dobre. Tuto vyzvala, nech odíde. Neviem, či to bol predošlý Steve, alebo nie, lebo na čo by ho inač... Ja vlastne však, keď je tam zákaz detí, no tak to by mohlo napadnúť. Dobre, on uteká. A tu sa nám ozval starší, zostarol samozrejme, čiže to posúdiť nevieme. A zdá sa mi, že trošku je fakt pribratý, sa mi zdá. No ale dobre, to není moja vec. Neviem, či sa musel vrátiť tak do role, že musí byť oný, ale tak Steve není ako v takom zmysle. Dobre, kope, že veľmi túžil ako kopať. Našiel nejaký kryštál, keď ho vyťahol, tak bol biely a teraz je žltý a teraz ho dá do nejakej nádoby. Ale vtedy ju nemal v ruke, takže neviem, že si to niekde našiel a to hľadal, ale vidíte, until I found, čiže to bolo asi zámer ho nájsť a teraz ho to teleportovalo do jeho sveta, cudzieho. Miesto, kde môžete všetky urobiť. Dobre, tu vidíme včelu, čož je vlastne to isté, tam držal tú kocku, všetko môže stavať bloky, práve ochočil psa, Attaboy, takže už ho pomenoval, Atta, ľúbil si, dobre, teraz prišli títo tu, Garrett Garrison, who are you, znova, kto si? Čiže toto asi budú nejakí ľubovoľní ľudia, a zjavne to náhodne ich vybralo. Lebo na čo by sa pýtali, kto sú, keby boli spolu, nie? Som hráč z roku 89. Vítajte v Overworlde. Dobre, to vieme. Tu máte už Redstone. Tu môžete uskutočniť vaše sny. Fí, jak nás naspídoval. Tam je kura. Pre tých, nekúkajte sa. Nepozerajte sa. Dobre, už sa môžete. Dobre. Fú, už strieľajú. To je dobré. A teraz hovorí, že títo vlastne chcú ovládnuť Overworld, čiže budú musieť bojovať. Dobre, kopu, henty strieľajú, čo vybuchli rachejtle, fú. Mu odtrhol ruku a Jack Black odtrhol ruku zombíkovi. Fuj, ale tie vlasy, no akože... Tak zombík nemá vlasy, či má. Ako ja viem, že to je ako len skin, ale tak to by sa dalo asi všimnúť, nie? Dobre. A to je Iron Golem. No, toto vyzerá ako nejaký kartón. Skôr to vyzerá. Kartón namočený v nejakom asfalte, alebo čo? Alebo možno, že len nakreslený, ale neviem. Neviem, však uvidíme, keď bude ten film, že ako sa to dá, ale tak keď táto postava bude ako bojovnícka, tak musia veľmi s tým opatrne, keby to bolo z kartónu. Len dúfam, že to nie. To by bolo sklamanie. Tu je hrad. Zjavne museli skočiť a Jason Momoa odhodlal. Dobre, tuto skúša Ender Perlu, ale Jason Momoa není moc chytrý ako herec v tomto filme a musel to náhodne zahodiť, lebo to chcel vyskúšať. Pozoruje to. Teraz má záchvat paniky a teraz mali len jednu. Viac nie sú. Dobre, čiže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Snažil som sa to nejak skrátiť. Tu vidíte nejaký západ slnka, ale to je z minulajška. A dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Zanechajte like, odber, samozrejme aj zvonček. Pre prípadné ďalšie videá napíšte mi do komentáru. A to máte útok Spiderčeka.